Ahojte. Poďte sa spolu s nami pozrieť na udeľovanie cien férového činu roka. Vznikol v spolupráci s nadáciou Zastavme korupciu a oceňuje mladých a šikovných ľudí, ktorí svojimi činmi alebo projektami prispeli k férovosti a spravodlivosti v našej krajine. Za čo si bola ty nominovaná tento rok v kategórii Férový čin roka? Ja som bola nominovaná za projekt, ktorý sa volá Vynimocná a vlastne je to ročný program pre devčatá tínejdžerky vo veku od 12 do 15 rokov, ktorý je zameraný na sebarozvoj a sebapoznanie. Bol to práve kvôli teda otvorenému listu dekanovi našej fakulty, v ktorom išlo v podstate o to, že sme vyzvali na otvorenú diskusiu k téme rušenia úradu špeciálnej prokuratúry, kde by teda sa postavili odborníci na obe strany a teda otvorene, slušne, vecne a odborne spolu diskutovali. Ty si teda odstrihla svoje krásne dlhé vlasy, aby si v podstate za ten výťažok mohla podporiť svoju kamarátku, ktorá trpí rakovinou. Kde si našla ty inšpiráciu na takýto konkrétny čin? Tak tým, že Lucka mi stále obdivovala vlasy a koľkokrát sme sa stretli a vlastne ona neholdovala parochňam, ale tým šatkám, tak vo mne skrsol ten nápad, že proste není to o tom, ako človek vyzerá, alebo čo nosí, či má dlhé, krátke vlasy, alebo dohola, ale o tom, čo nosí v tom srdci a ako sa správa k tejto spoločnosti. Predstavenie nominácií na Férový čin roka máme za sebou, dúfam, že vás niektorý z nich inšpiroval a my sa ideme opýtať riaditeľky nadácie Zastavme korupciu, prečo je podľa nej dôležité mladých ľudí oceňovať práve napríklad za ich odvahu. Myslím si, že je dôležité podporiť najmä mladých ľudí, mladú generáciu, ktorí sú aktívni a často ich skutky sú prehliadané. Domnievam sa, že je to kľúčové aj preto, že podľa posledného prieskumu 2/3 mladých ľudí do 24 rokov nechcú žiť na Slovensku, ale chcú žiť niekde vonku, v zahraničí. Toto číslo je alarmujúce, aj preto my v nadácii Zastavme korupciu v spolupráci s našimi partnermi sa snažíme podporiť mladých ľudí, ako sa dá, práve preto, aby Slovensko bolo dobrým miestom pre život aj pre nich. Mali sme možnosť počuť o naozaj odvážnych činoch, vďaka ktorým mladí ľudia prispeli k spravodlivosti na Slovensku. Možno aj tvoj férový čin bude budúci rok nominovaný práve na toto ocenenie. Tak ti budem držať palce a majte odvahu.